Tým, že pracujem každodenne s klientmi, tak táto práca, aj keď ma naplňa a veľmi baví, ma veľmi vyčerpáva. A skúsila som viacej metód, spôsobov, antistresových programov, ale práve cielené vizuálne techniky, meditácie a energetické cvičenia, ktoré mám práve od Alenky a ktoré, chvála Bohu, každodenne aplikujem, a najmä vtedy, keď som naozaj veľmi unavená, mi veľmi pomáhajú. Pomáhajú mi nielen v mojej práci, ale aj v mojom osobnom a súkromnom živote. Preto vrelo doporučujem. No najviac si pamätám na Alenkinu pomoc po pol roku, čo stále lekári nevedeli zistiť, čo sa deje, a proste už ma pomaly zvykali na to, že tak budem asi stále žiť so zvýšenou teplotou a únavou a zlou imunitou. A naozaj zase teda po pol roku takéhoto tápania, chodenia od špecialistu k špecialistovi, ten, kto mi pomohol, bola opäť Alenka. Alenkine vizuálne cvičenia praktizujem už dlhé roky a sú jedinečné, jednoduché a pritom veľmi mocné. Je to taký liečebný proces, zázračný liečebný proces. Je to dobrodružstvo plné prekvapení a radosti z hlbšieho poznávania seba samého. To všetko mi bolo potvrdené od viacerých odborníkov, ako je endokrinológ, imunológ, hematológ z reprodukčnej kliniky. Že nie som schopná donosiť zdravé bábatko. Cítila som sa totálne psychicky vyčerpaná, bez štipky nádeje, že niekedy bude detská izbička v našom dome vôbec zaplnená. A dnes nám behá po dome zdravá, krásna 5-ročná dcéra. A okrem toho aj živý Šinter, 3-ročný syn. Práve a ďakujem za tento individuálny prístup. Ďakujem, Alenka moja, za to, že si tu pre nás, že nám dávaš úplne iný pohľad na fungovanie človeka a na to, ako sa máme tešiť zo seba a byť zdraví. Ďakujem a doporučujem. Ja by som sa veľmi pekne chcela Alenke hlavne poďakovať za tú prácu, ktorú robí pre nás všetkých, za ten dar, ktorý zdieľa. Diagnostiku na diaľku, to je najväčší poklad teraz vlastne celkovo, že človek nemusí nikam behať, zdvihne telefón a má zodpovedané zdravotné otázky, ktoré ho trápia. Takže ešte sa mi veľmi páči na Lenke, že každé obdobie príde s niečím novým, vždy je tam nejaký nový nápad, nejaký nový náboj a veľmi sa z toho teším a fandím a som zvedavá, že čo ešte ďalšie vymyslí a na čo sa môžeme tešiť. Dokážem ľahšie rozpoznávať prekážky a blokády spojené s negatívnymi emóciami alebo negatívnymi myšlienkami. Tieto cvičenia nielenže mi umožňujú rozpoznávať tieto prekážky, takisto mi umožňujú ich prečisťovať. Po každom cvičení sa cítim úžasne uvoľnená, a nachádzam čistý, žiarivý priestor vo svojom vnútri, ktorý je obsiahnutý radosťou, láskou, spokojnosťou. Chcem vám, Alenka, len povedať, že musíte pokračovať vo svojom posolstve a robiť ľudí šťastnými tak, ako sme my. Nech je plné Slovensko, celý svet. Alenka, ďakujeme za všetko.